Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako ja začínam s Beast Farmom. Hej. Pozerajte normálny Beast Farm. Až viete takto, ako sa to hrá, tak mi povedzte, lebo ja to proste neviem. Prvýkrát teraz začínam hrať Beast Farm. A musíte mi dole v komentároch mi poradte, čo tu mám robiť, lebo ja tu keď pôjdem, tak vôbec ešte neviem. Takže musíte mi poradiť dole v komentároch, poradte mi a uvidíme, že až vás toto bude baviť a budete chcieť ďalšie video z Beast Farmu, tak mi napíšte dole do komentárov, pretože ja neviem, že ako čo mám tu ešte tak robiť. Hral som to u kamaráta a odvtedy som nehral to už ani neviem, čo ja viem, bolo to pred 2 mesiacmi a on má dosť nabitý účet, odvtedy som to ja nehral. Takže ja vôbec neviem, ako o čo tu ide, ale nevadí. Skúsime sa to naučiť. Uvidíme. Skúsime sa to naučiť a uvidíme, čo sa bude dať s týmto robiť a čo. Lebo fakt, toto som prvýkrát toto hrám. Takže ja fakt neviem. Takže musíte mi poradiť, že čo s týmto, ale ja fakt neviem. Ešte mi prosím vás vysvetliť, o čo? Ako viem primárne, o čo sa tu jedná, ale inak ja fakt neviem nič proste. Ako mám napríklad aj tento inventár vyhodiť, alebo ja neviem. Čo proste? Prosím vás, poradte mi v komentároch, lebo ja fakt som v tomto jeleň. Hrám to, ako vravím, prvýkrát. Takže musíte mi poradiť, ako sa to kupuje, alebo čo. OK. OK. Čo som spravil, neviem vôbec čo, ale čo som spravil. A to je proste o tomto celá hra, proste musíte tu kámo, aby ste v tejto hre boli dobrí, musíte tu stráviť. Pokiaľ ste není pay to win ako väčšina hráčov, tak tu napríklad pozerajte tu kámo. Na týchto. Aby ste dosiahli toto, tak musíte byť buď pay to win, alebo to hrať 24/7. No a to ja nechcem hrať 24/7. Takže
A čo robí do microconvert? Alebo toto už no. Čo to robí? Hrajte mi prosím vás, lebo ja fakt neviem. Ja tie tutoriály väčšinou nedávam ani nerobím, pretože podľa mňa je to zbytočné. A tak to už je na vás, keď zapnete Biswan. Ale ako vravím, ak budete chcieť viac let's playov z tohto, tak ako stačí povedať, hej. Dáte to tam, nasolte to poriadne tam a budete mať let's play. Môžem spraviť z toho ako normálny let's play, hej. To ako kľudne, ja z toho spravím, ako ak chcete normálny let's play. To budem hrávať, takže ak budete chcieť, tak zanechajte like, odber, napíšte do komentára proste, či to budete chcieť, alebo nie. Musíte potom tam napísať, alebo napíšte buď v Robloxe, alebo tak, kde proste inú hru, nemusí to byť síce Roblox, ale môže to byť aj dačo iné. Napríklad, čo ja viem, čo? Ja neviem, ako, čo by ste vy očakávali. OK, mám prvú včeličku. Wow. Do včeličky dáme toto. To čo sa stalo? Máme red rare včeličku. Neviem, čo sa vôbec stalo, ale to je jedno. Podstatné není to, čo sa stalo, ale to, že som dačo urobil a neviem ako. Ale to je proste jedno. Kamo, typek má koľko včeličiek? A ja neviem. Čo to je? Čo to je? A ja chcem toľko včeličiek, ja mám jednu včeličku. Čo teraz? Čo je tento? Poradte mi dole v komentároch, že čo je ten balón, alebo čo je toto. Prezent. Bo ja teraz fakt neviem, ako čo mám robiť. OK. Čo mám robiť? Poradte mi. Poradte mi dole v komentároch, prosím. Strašne to potrebujem. Neviem, čo mám vôbec robiť. OK, dostal som taký balón. A čo si... A čo teraz? Wait. Open shop. Dobre, máme tu také... Máme tu vajíčko. Vajco. Opa. Čo to je? Môžete mi takto vysvetliť, čo to ako je? Bo ja tomu nechápem. Až tomu chápete, tak som dosť prekvapený, lebo ja tomu vôbec nechápem. Ja
proste robím iba. Proste nič nerobím, ako keby. Dáme vajíčko, dobre. Do toho dáme, áno, level up. Do tohto dáme level up. Budete mať level up. Teličky moje, teličky. Gej! Wow! Dajte 4. Jam. A tento balónik, čo s balónikom? A zase mi poradte, kamo, čo je ten balón? No a čo? Ej, ja chcem ďalšiu včeličku. Včeličku! Ja chcem včeličku. Cannot food, daj mi včeličku. Nie, ja potrebujem... Čo to je? Počkaj. Ne, kamo. Už vidím, ako idete do toho komentára písať, že čo robíš, že takto sa to nehrá. Kamo, nejdete to tam písať do tých komentárov. Som začiatočník, hej. Takže... A ja neviem, čo mám robiť, hej. Takže... Nechoďte do toho komentára. Choďte prejsť z toho komentára. Prosím. Ja som totálny noob, proste typci tu proste najväčší borci a ja ako tu najväčší noob. Pomoc. Ja ako najväčší noob, ale čo sa tu robí vlastne? Čo robí tá včelička? What? Okej. Vysvetlite mi, keď tu dáte pod týmto videom, dáte aspoň 10 lajkov a pribudneme a dáte 30 odoberateľov, tak urobím video, ako má to môj kamarát, ktorý je v tom extrémne dobrý. Ma to bude učiť. Príde proste sem a bude ma to proste učiť, hej, takže kto by chcel, aby ma to môj kamarát učil, tak choďte dať mi okamžite like a zdieľajte toto video svojim kamarátom a keď to spravíte a dáte u tohto videa 30 odoberateľov, už máme takých 27 alebo koľko? 28, no. Tak urobím, že má to kamarát, ktorý je extrémne v tomto dobrý týpek, proste kamarát môj má takto isto, ako je títo, ale proste ešte viac. Takže proste on je v tom najlepší. Takže keď u tohto videa proste zanechajte like, odber a dúfam, že to dáte a pôjdeme urobiť let's play z tohto, hej, tak kámo, pozerajte. Kámo, týpek, pozerajte, čo to má. A ja taký, dve včeličky. Ja sa hambím. Nemôžem mu to ukradnúť. Ja mu to chcem všetko ukradnúť. Týpek nemôže byť lepší ako ja. Nemôže proste. Týpek proste nemôže byť lepší ako ja. No. Prosím, vysvetlite mi, ako toto funguje, hej? Ja fakt netuším, priznám sa, netuším, ako táto hra funguje. Hrám ho druhýkrát v živote túto hru, hej? To len aby ste vedeli, že druhýkrát v živote túto hru hrám.
Kámo, prvýkrát som to zapol a hral som takých 5 minút a vypol som to. Takže proste, no, čo vám na to mám povedať, no. Totálny trashpik. Takže proste som úplný noob v tomto. Na budúce urobíme zase ďalší, môžeme spraviť z tohto let's play. Kamo, reálne, že toto... Nebudeme sa o tomto baviť, hej? Nebudeme sa o týchto včeličkách tu baviť, OK? Kamo... Ne, kamo... Je to proste tragédia so mňou, no. Čo vám môžem ku tomuto povedať? Totálna tragédia. Čo robia v jeho včeličky? A ja chcem ten balón, ale takto sa sem nedá dať ten balón. Hej! Haló, a ja chcem balón. Ja ho tu chcem postaviť. Mure. Wait. Haló. Ale tak... Typci čo? Hej. Dávaj včelička, prosím. Makaj, prosím. Prosím. Včelička. No ešte, daj. Dúfam, že za toto nedostaň copyright strike, lebo ma to totálne odhodí, hej? Neviem, stíšim to. Alebo nie, keď dostanem copyright strike, tak kámo, až dostanem copyright strike, tak napíšte do komentu, ako, že proste čo to je. No dobre, ja myslím na dneska to stačí, trocha sme vyupgradili prvýkrát si sezón, druhýkrát v živote, tak pardon, som to hral. Ale ja si myslím, že dobre, 4-krát mám vylepšenú včeličku a ešte dačo, takže ja si myslím, že je to veľmi dobre. Včelička sa nám tu akurát usmiala na nás, takže myslím si, že je to dobré. Druhá včelička sa na nás usmiala, takže dávajte like, odber a čau.